Zoberieme udicu a pôjdeme na ryby. Bolo celkom fajn. A, je. Dobre. Dobre. Ty kokos, to sú headshoty jak svinia. Dobre. Dobre, takže karabínu máme. Hezky. Toto z toho nič nepotrebujem. Hej. Cibláho. Tomu sa hovorí playmerch. Tomu sa hovoria správne... Boha, ty buď ticho. Ticho, boj. Dobre, máme nejaké náboje. Haló? Rozhliadni sa po okolí cez ďalekohľad. Všimni si, že majú zosilňovať zvuku a detektor pohybu. Doktor Krieger vybavil každého na ostrove polohovacími signálmi, ktoré ďalekohľad dokáže zachytiť. Nežikej. Dobre, tak sa mrkneme na to. Aha. No, vidím tam jedného ostreľovača. Je to Vajča. Poďme zistiť, čo sa to tu deje. Hezky. Ešte niekto? Papagaje? Ty nemajú? Asi nie. No, podľa toho, čo tam vidím, tak sú tu asi iba jeden, tam boli nejakí dvaja. Ale nevadí. Dobre. Zaznamenaných máme. No ukáž, či som to dobrý snajper. Trafím ťa, netraf sa ruka. Kurňa, nebuď nervózny. No tak, Michal, upokoj sa, ti vravím. Dobre. Dobre, vrtuľník ide head. Tam utekáš. Hej, ty kokos, ale strieľajú. Dobre, ešte máme zatiaľ zbraní 15 nábojov. Pozor, žoldnieri sú zvyknutí spolupracovať. Ak vyrušíš jedného, pôjdu po tebe všetci. No konečne niečo rozumné si povedal. Kde sú ďalší chuligáni? Ty kokos, no keby mi nedošiel náboj, tak by ho možno dal. Otvorím si na teba konzervu! Hej, si istý? Dobre. Ja skúsime, či si vrtuľník vôbec zostrelíme, ale si bude predplatný. Vyzerá to tak, že tu máme asi spoločnosť. Dobre. Vypadá to tak, že už to asi nikto není. A, máme nejakú kartu. Dobre, takže vidím, že ešte jeden hezliček je hen tam hore. Tak si ide rovno po ňo. Nech to máme krásne z krku. Nech to neostane jeden hezliček. No tak to je Paxi. No poď dole, mne sa nechce ísť hore. Tak čo, ideš? Asi môj! To je hajzel. Tak poď na to! Mám tvoje číslo! No to... Máš moje číslo? A na čo ti bude moje číslo? Dostanem ťa! No, keď mi došli náboje. Už si mŕtvy, kam sa stratil? Poď do ryti, kámo! Čas na poriadny kopanec! Á, do riti. No. Nehyb sa! Ešte jeden hajzel je hen. Môže za tým... Čo ja viem. Aspoň si pozbierané dať. Daj si!
Dobre. Kto by to len povedal? Dobre, tak aspoň si poberieme nejaké tie živočiky, nech máme chvíľku pokoj. No a čo s tým hajzlom hore? Dobre, jediná možnosť je tá, že mu tam šľahneme granát a to bude asi tá najrozumnejšia vec, aká môže byť. No, možno aj nie. Myslím, že val väznia na čerpacej stanici na starej lietadlovej lodi. Obávam sa, že to budeš musieť omrknúť zblízka. Lietadlová loď? Áno, japonská armáda odstavila túto lietadlovú loď počas druhej svetovej vojny. Krovoví žoldnieri ju prestávali na čerpacú stanicu prehľadať. Každú minútu sa cítim čudnejšie. To nevieš ani